Značka Vitana Natur vyhlásila minulý týždeň interaktívnu súťaž o škôlku, ktorá bude najkrajšie vyzdobená, deti budú vedieť recept na zeleninovú polievočku a samozrejme musia sa naučiť spievať pesničku. Minulý týždeň to bola pieseň Varím polievočku, netradične, no a dnes nám hit tohoto týždňa zaspievala z prešovskej materskej školy malá Kristínka. Dávno už mám veľké prianie, kuchárom by som chcel byť. Sneho biele veľkej čiapke každý deň sa parádiť. Uvarím vám polievočky, plné hrnce s vítami. Pane skvelej polievky, je na stole vítaný. Naturáčikovia v kostýmoch kukuríčky a paradajky cestujú po slovenských škôlkach už druhý týždeň. Pre deti vymýšľajú rôzne súťaže a hry, samozrejme všetko sa týka zeleninky. Ako nám ráno prezradil naturáčik Paradajka, dnes sa s deťmi zahrali v Prešove aj na skrývačku. Ako to dopadlo celé? Oni ma tak dobre ukryli na Paradajku, že kukuríca ma nevedela nájsť normálne, no. Ja vám musela hľadať, ale potom ma našla a potom nám deti zaspievali 3 verzie jednej piesne. Najskôr také ako normálne, skoro country a potom 2 rokové verzie, ale to milé rádio, to by si sa z toho posadilo, keby si to počulo, to bolo super. Súťažné videá, teda aj to dnešné z rokovou verziou pesničky o polievočke, nájdete aj na Facebooku, na stránke Chutne a Natur, kde môžete aj vyhlasovať za to video. Škôlka, ktorá bude mať najviac hlasov, získa profesionálnu detskú kuchynku. Inak do súťaže sa prihlásilo spolu 1300 škôlok, čo je parádne číslo. Tie, ktoré naturáčikovia nestihnú navštíviť, môžu poslať svoje súťažné video mailom na naturáčik@naturáčik.sk. O víťazných škôlkach rozhodne porota 16. mája, ktorej členom je aj jeden z moderátorov Rádia Viva z ranného týmu, náš Alex Štefuca. Viac informácií o celom projekte sa dozviete aj na webe a kliknite na stránku www.vitana.sk. Počuli ste o naturáčikových dobrodružstvách? Spoznávajte zeleninku s vašim škôlkárom a hlasujte v súťaži za vašu škôlku na Facebooku Chutne a Natur. Naturáčikové dobrodružstvá vám prináša Vitana Natur. Chuť plná prírody.